Hľadáte dom, kde môže vaša rodina rásť, dýchať a snívať vo veľkom? Vítajte v Zdobe, len pár minút z Košíc. A čo je najlepšie? Môžete sa sťahovať hneď. Tento trojpodlažný dom má všetko, čo moderná rodina potrebuje. 300 m² obytného priestoru, vlastnú garáž, veľký rovinatý pozemok, pivnicu a záhradný domček, ktorý si zamilujete už hneď pri prvej obhliadke. Hľadáte dom, ktorý vám dá viac priestoru, viac domova, viac pokoja? Tak ste ho práve našli. Zavolajte mi.